Poškodené boli najmä odvodňovacie šachty a odpady kultúrneho domu. Múry objektu boli vlhké, preto vložené investície riešia hlavne odizolovanie a oddrenážovanie základov budovy. Pri realizácii kanalizačného potrubia bola zároveň odkanalizovaná zasadacia miestnosť. V dôsledku značnej vlhkosti bol odvodnený aj celý pozemok okolo budovy. Aby sa skvalitnilo tento kultúrny stánok, ktorý je často využívaný, nie len teda obyvateľmi mestskej časti Necpaly, ale aj teda na rôzne svadby, oslavy a iné podujatia. V rámci rekonštrukčných prác bola premalovaná čelná strana fasády budovy. Nad vstupom je umiestnený nápis Kultúrny dom. Sanačné práce sa týkali úpravy okolitého terénu, úpravy zvodov a natretia zábradlia. V zadnej časti sme spravili takú klubovňu, takú miestnosť, lebo v tejto časti sa práve schádzajú seniori, tak aby boli aj nezávislí od toho objektu, aby si teda mohli pripraviť občerstvenie. A okrem toho sme urobili klimatizáciu, čo samozrejme zvýši atraktivitu tohto priestoru, hlavne teda počas letných mesiacov. Na potrebu kuchynky poukazovali aj obyvatelia. V objekte síce kuchyňa je, ale mesto ju prenajíma. Snažíme sa teda efektívne nakladať s majetkom mesta a z toho máme príjem, takže v tej kuchyni majú svoje zariadenie a nemôže tam proste chodiť cudzie ľudia. Takže sme vyriešili tento priestor, kde teda dôchodcovia alebo pri takých malých podujatiach ho bude možné využiť. Doplnili sme tam aj kuchynskú linku, takže vznikla tam taká klubovňa alebo teda kuchynka. Tohtoročná investícia do modernizácie kultúrneho domu stála mesto 25 000 eur. Do konca roka plánuje jeho správca, ktorým je kultúrne a spoločenské stredisko, ešte zrenovovať podlahy. Takže si myslíme, že zase to bude jeden z pekných objektov, ktorý obyvateľia budú môcť využívať.